Otec už ako 13-ročný hrával za Gašparka a o pár rokov neskôršie začína už hrávať aj samostatne. Repertoár starých rodičov bol podobný ako Stražanov a iných ľudových bábkarov. Hrávali hry svetového pôvodu ako Fausta, Maxmiliána, Dona Šajna, Genovéfu, Herkula a hry českých bábkarov poslovenčené a upravené Stražanom. Hrávalo sa najskôr iba po krčmách a sálach, až v roku 1925 začínajú hrávať na otvorenom priestranstve, na fraji. Hrávalo sa vedľa maringotiek za plachtami. Takto sa však hrávalo iba v letnom období, cez zimu sa opäť hrávalo po miestnostiach. V roku 1935 kupujú prvú maringotku, ktorú prerábajú na javisko, a taktiež šiator, to bol stan so sedadlami. Hrávali, dá sa povedať, po celom Slovensku. Otec spomína, že prešiel aj Podkarpatskú Rus, Moravu a Sliesko. Ale strediskom bolo vždy stredné Slovensko, hlavne Turiec, Liptov, Orava, Gemer a Pohronie. Najznámejší a najobľúbenejší bol otec na Hore Hroní, kde ho ešte aj dnes veľmi spomínajú. Toto putovanie trvalo až do roku 1956, kedy otcovi nedovolili hrať, ale len vtedajší krajský dom osvety Banskej Bystrici mu dal ešte ako svojmu zamestnancovi povolenie na 1 rok, ale to už bol rok posledný. Potom pracoval na rôznych miestach a toho času robí závozníka u technických služieb mesta Banskej Bystrice. Maringotky sa predali, traktor, všetko ostatné zariadenie. Čo sa dalo predať, sa predalo. Ostatok zubčasu zničil. Bábky tiež driemali niekoľko rokov za komínom doma na povale. Až do roku 1969, keď sa o ne začal zaujímať pamätník slovenskej literatúry Matice slovenskej v Martine. Ten ich nakoniec aj odkúpil. K bábkarstvu sa naša rodina dostala nie po meči, ale po praslici. Otcová matka Eva, rodená Koužilová, bola vychovaná ako nevlastná dcéra chovaníca v rodine Jána Stražana. Keď sa potom vydala za Michala Anderleho z Radvane, mali spolu 4 deti. Bogdu, môjho otca Bohuslava, Jaroslava a Vladimíra. Spočiatku starý otec pracoval vo svojom remesle. Bol vyučený ako strojný zámočník. Pracoval v Harmanci, v Radvani, v Ružomberku. Potom však prišla prvá svetová vojna a keď sa starý otec vrátil, bol chorý. Dostal maláriu. Nemohol nikde pracovať a tak sa o rodinu začala starať jeho žena, stará matka. Chytila sa toho, čo najlepšie vedela. Začala bábkarčiť. To sa už za malička naučila u Stražanov. Kúpila bábky, ktoré predal Stražan nejakému Richterovi, aj s celým javiskom, a chodila hrávať po dedinách. Postupom času sa od nej toto remeslo naučil aj starý otec, a ako dorastali deti, hlavne otec a stric Jaroslav, ktorí už museli od malička za javiskom pomáhať, tak sa zaučali aj oni. V 13 rokoch som išiel zo školy, 14 skoro, no keď som mal 16, som samostatne hrával.
No a s Gašparom si hral. S Gašparkom to som hral, a za Gašparka som hral hneď zo školy, ja som vyšiel, hneď. No, ešte som bol chlapec, som už... Čiže celý repertoár Celý repertoár som sa naučil. Áno. Ako si od počul, matky. ako hrajú. Áno. To bolo dedičné z hrina, aj zo syna na syna to šla a hry sa dedili tak ako... Ešte aby bolo jasné. Ako bábky. No, bábky sa niekedy aj kupovali, ale naše mali veľkú tradíciu, to boli staré, tie vydržali. Nakoľko som na jednom z našich bábok som našiel Švabachom vypísaný rok 1720 na jednom tele. Ale ja som, sa to rozštiepalo, to bolo staré, takže som to vyhodil a dalo sa nové. No kto vedel, že to niekedy bude vzácne, no. Kto? Ono sa hodne poničilo pri tomto hraní, pri spehovaní. Nakoľko, keď sa hrávali také programy, že sa robili samé bitky, hlavy utrpeli strašne, podrážali sa nosy, ruky, to sa stále muselo vymieňať. Brat tento zase rezal tamto ten, čo je vonku. Tento rezal. No tak, potom sme hlavy vymieniali. Takže, so No, tými nástrojmi, čo mám teraz, je však. Hej, No, zrezbársky má nástroj, ktorý zobral on teraz po. Predtým to má brat, no a teraz on s tým nepotrebuje nič robiť, tak si to zobral s ním a s tým reže. Starých vábkov, ktoré ostali, čo by sa mohlo povedať, že majú do 300 rokov, do 300 rokov, že môžu mať, tak z tých ostalo asi 10 kusov. Ostatné sa už potom obnovovali. Nové hlavy nám zase rezal v Rajci nejaký Matúška, krásne hlavy. A potom ostatné sme si robili sami. Ruky, nohy sami. Báky. Dá sa na rezbárne zase on. Čo? To by bolo? Nož to by bolo, kamarát, ten ako to previesť. Celkom dobre, počúvaj. Ty oblečeš svojich ľudí do sedliackých šiat. Ponesú háky, rebre, konvy, také veci, čo patrí k ohňu. No a na čo to bude? Veď ma počúvaj. Ja poťahnem od strany poludňajšej a zapálim dolné staje. Keď budú dolné staje požiarom svietiť, ty sa necháš vidieť na vršku. Keď budú vidieť zo zámku, že ide sedliacký národ ku pomoci, budú kázať mosti spustiť a teba pustia do zámku. Keď sa dostaneš do zámku, odhodíš zbraň, ktorá patrí k ohňu a chytíš sa ostrej zbrane. Ja budem páliť zvon a ty budeš brať, čo sa dá z dnu. Potom sa tajnou chodbou dostaneme k slečnej Arlete, niekde ju chytíme, no zoberieme s sebou, vyvlečieme zo zámku, dáme rytierovi Rudolfovi na koňa a od toho potom si pôjdeme len zobrať za zlata a striebra. Počúvaj, kamarát, to sa tak krásne rozpráva, ešte krajšie počúva, len ako sa to bude konať. Čo sa bojíš? Nebojím. No tak keď sa nebojíš, to choď, prichystaj si svojich ľudí. No dobre, kamarát, ja idem, choď. A Bielohorský, pozná, čo to bude naša pomsta. Ale vážne tu deťurenec. A vítam všetkých, starých, mladých, veľkých, malých, človeckov, človečikov, člobrdenča a člobrdičky, no. Všetky dohromady, no. Ľudia boží, len si predstavte, akí lumpy sú ešte na svete, ako títo dvaja, čo tu teraz boli. Tak poriadni ľudia by pre nich nemohli ani žiť. Oni sa radia, že pôjdu k pánu Grofovi, zámok že mu zapália, dceru Arletu, že ukradnú. To by sa im dobre podarilo, a to by mali dobre zaplatené. Lenže sa im to nepodarí, lebo som tu ja. Keď ja to viem, ja tam pôjdem, ja to pánu Grofovi poviem, ten nechá pekne hory obkolešiť, chlapcov nechá pochytať a na samé marné kúsky nechá posekať alebo povešať. To sa rozumie. A už aj pôjdem. Tam. Počkaj! Počuješ, ty. Ty si slepý alebo nevidíš. A ja vidím dobre. Tak keď vidíš, daj si pozor, aby som ti nedal za ucho, hej? Ale naozaj si taký šikovný. Počúvaj, chlapče, a kto bude chovať naše rodiny, keď ty nás necháš obesiť alebo posekať, čo? Oni sa budú chovať aj sami, len keď im budete dávať jesť. Tak, no počkaj, Takto, počkaj, túto kúsok povrázka. No, dobre ti bude. No vidíš, a teraz si hotový. No dýchaj, no. No dýchaj.
No, ukáž, čo vieš. No vidíš, každému zradcovi treba štranu. Bolo ti to treba? Povedz. Jaj, kamarát, takéto veci mi nerob. Prečo? Chudáka už keď obesíš, Aký chudák? že to nemá peniaze. Ja som ho pre peniaze neobesil. A prečo? Pre veľký jazyk. Oj, už si dospieval. Nuž, ale či toto kedy svet len videl. Ľudia Boží, takúto škodu, takúto pustu na mojej lúky, jaj, Pane Bože večný. Veď mi tu za 7 rokov tráva nenarastie, bohraj si tibou ľakťom oči utieral tu. Joj, či toto kedy svet len videl, ani čo by sa tu boli medvedi naháňali, veď ja tu nepokosím nič. Ja tu nezaberiem ani... Pán Boh si na mňa zle preč. No a to si už lepšiu naozaj fígel nevedel vymyslieť, ha? Počuješ? Čo ťa už život omrzol, že si sa vyškriabal hore, ha? A zakvačil si sa ako mačka za golír, ha? Čo? Jaj, dolu, ha? A na akého čerta si vyšiel hore, keď chceš ísť dolu, ha? No na čo? No. No počuješ, ja by ťa aj dolu dával, ja to z milosrdenstva nespravím, vieš? A jak zaplatíš, tak ti pomôžem dole, no. Ha! No keď zaplatí, tak to je kresťanskou povinnosťou pomôcť každému za peniaze, no nie? No, počkaj, ja ťa zdrapím, ale ako je ti čo čerka dobrá, počkaj, no, no vidíš, už je to dobre. No hádam som ti len neublížil. Či ti... Joj! Teraz, aby som mu dal injekciu, alebo umelú dýchania. No počkaj, dám ti radšej injekciu, no. No, už som mu pohyb srdca spravil, už to pôjde. No. No a ešte jednu a to je na oživenia nervov a hotovo, stávaj, no. Joj, starý grobian. A to nie, u nás Florian stojí za dedinou, to je nepravda, no. No, tak zaplať za tú lúku, čo si pošľapal ako je s Pánom Bohom. A za akú lúku? Čo? Za akú lúku? Za toto, veď ja tu nepokosím nič. No ja som vám nič nepošľapal. No, už sa vyhovár. Nehraj sa, lebo ťa vyobšívam tým špacír. Štokom ma budeš mať, no. Pozrite sa, starý. No. Ja vám poviem voľačo. No čo? Ak si myslíš, že ma obalamutiš, tak nie. Nie, ja vás nejdem balamutiť, ale to vám poviem. Tu vám boli dvaja zbojníci. A čo mňa aj do nich, ja som teba chytil. No dobre, ale oni sa radili, že pôjdu k pánu Grofovi. Sámok, že mu zapália, dceru Arletu ukradnú a dajú druhému a ten za to dá zavoz zlata. No a čo, keď to ja nedostanem? Čo ja mám z toho? No, môžete ísť. Kto tam pôjde? Vy, alebo tam pôjde ten maličký? No, ja neviem. Gašpar, idete tam vy, alebo ja, ha? No, a čo mne je to jedno, choďte vy. No tak idem ja. No choďte. No idem. No choďte. No a čo si ti myslíš, že ja sa neviem spálniť, diškurírovať, ha? Čo ja sa vyznám v tlačení. Boh, daj sa tu. Jaká je pekná. Aká je vyšprincírovaná. A napudrovaná, a nagolmovaná, a tu ondola trvaláciu, akú to má. Jaj, bodaj, že ťa tu. Aj táto mohla byť takedy pekná, aj už to odkvitlo. Hraň, a kaša mrdrn. A poliženie sa vám tam, pani Trichtierka. Pani Trichtierka, je pán Trichtier doma? Kto? No vy ste predsa pani Trichtierka, nie? Jaj, hej, pani Trichtierka. No, veď vravím, pani Trichtierka, no. Je pán Trichtier doma? Není doma. To je škoda. Prečo? Už viete čo, ak ním ďaleko, bežte pre ňu. Ak je ďalej, tak pošlite tam tú vyšprincírovanú, hej? No a ja by som to nemohla vedieť. No prečo nie? No veď ja ma to môžem podiškurírovať, že to nie je tajnosť.
Viete, ja som kúpil od vášho pána Gerofa, nekúpil, no, od vášho pána Trittiera, no, od vášho manžela, no. A nož od vášho chlapa, no. Kúpil som mi jednu lúku, ale nekúpil, viete, len do arendi. Za 5 zlatia 45 gajciarov, viete. Ale ja to mám na tej mojej lúke aj strašnú nedovizenie, viete. To, keď mi pán Boh na jar požehná trošku trávičky, hneď na to sused vyženie kravičky, na to prídu ovce. Počuješ? Čo je? Hýbaj. Prečo? Hýbaj im ti volá čo povedať, lebo mňa nerozumejú. Na mňa budú? No, ak im začneš po nemecky. No ja viem aj nemecky, mne je to jedno. No. Najponižnejší šľuzomík pozostávam, ručičky boskávam, miložiteľská, ručičky boskávam. Maričky, povedz mi, kde si to bol, čo si to videla, čo si skúsil v našich horách? Áno, prosím. Išiel som cez hory. Bol som tak zunovaný, že som si sadol pod jeden strom, tam som zaspal. Keď som sa prebudil, bol už pred večerom. Videl som nedaleko seba pri jednom strome stáť dvoch ľudí. Kuranto a Spádolino radili sa na milosť litevskú. Jeden, že pôjde a bude zapalovať dolné stoje. Keď dolné stoje budú požiarom svietiť, ten druhý sa nechá vidieť na vrsku. Bude mať svojich ľudí oblečených v sedliackých šatách a ponesú háky, rebre, konvy a... I keď tá tuhá zima bola, sedela som na buku, sedela som na buku, sedela som na tom dube. Ty sa mi neponášaj, lebo ťa opálim, no. Čo som to chcel povedať, už som zabudol. No vy ste dobrí spievate a neviete, čo spievate. Starý, Ha! ja vás tak rád počúvam. A keď vás tak rád počúvam, idem si senka ľahnúť. No a? A vy mi budete spievať. No a čo, ja som tebe stará mamka, ha? No, čo? Počúvajte, starý, nože spievajte. Ja vás tak rád počúvam. A však to bolo dobré víno. Ja vám len ďakujem za tú pálenku, čo ste mi dali, ja víno nepijem. No veď už keď vy chcete pálenku, ja zase len víno. No, spievajte, no. A ktorú? Hoči ktorú, no. Joj, tak mu zaspívam takú piesničku, čo ešte ani nepočul, no. No, spievajte. I mal som milú peknú hábu, srdce mala skarelábu. Trenčín, Trnava, Ruža, voňava skarelábu. Nožťoch cvikli, jazyk z chreňu a žalúdok z petržlenu. Trenčín, Trnava, Ruža, voňava z petržlenu. A líčka mala z bielej repy, nohy z hlubov ako cepy. Oči z hrachu, zuby z bobu, rád som ho mal až do hrobu. A táto pekná moja milá, v polievke sa zatopila. Trenčín, Trnava, Ruža, voňava zatopila. Prikryli ju hrobe skálim a ja pod nej za ňou žialim. Trenčín, Trnava, Ruža, voňava za ňou žialim. Právo, pekné to bolo. Čo? Starý, No, počúvajte ma. no, Ja by som rád vedel, čo? čo nám ten pán Groš za to dá, Za čo? že sme mu tých zbojníkov vyzradili. Čo nám dá? Čo si budeme pýtať? A čo by ste si tak pýtal? Joj, ani keby ma na konia posadil. Starý! No, Pozor, lebo tam idú zbojníci. kde? Tam idú. No, dal by mu pán Boh rozumu, aby prišiel. Hej, naučil by ja ho po kostole hvízdať. Pozor, starý, už beží. Jeden beží. Hej, no vidíš, a ešte jednu vydržíš. Viacej nie, to som vedel, lebo moja palica to je z hruškového dreva. Hej, no, poďme. Starý, zabil vás. Ale iba hede, teraz som sa dostal len do švungu, ha? Aj. No, ešte te málo, tým vydržal voľačo. No. No, to by som rád Och ty! Hop! Palica proti pichačke, no. Víš? Ešte, že som ho zbadal. Keď by mi...
No, ten by mi Boh teda zavaril na moju pravdu tou pichačkou medzi rebra. Starý! No. Pozočírajte ešte bežia. Nech príde, ja ešte v kondícii. Chodte ich aspoň obzrečiť, a ktorému netreba dať umelvo dýchania. A čo ste spravil? No čo by som rád videl, čo ste vy dokázal. No čo? Ľudia bož, čo tento tu natrieškal? No ja teraz idem zabíjať všetkých, čo sú mŕtvi na zemi. Ty sa nebojím. Ja vás na tú stoličku vezmem a tú stoličku pováž na, tu máš. Tu máš, na, tu máš. Priasli spravodlivo trestu, ako si ty. Len keby som mohol. No, nezúr, lebo ti to bude na zdraví škodiť. No, poď. No, len čo ba keby nebolo. Ja mojej palici tá ti pomohla, hýbaj, no. No, hýbaj, no, poď. Veď sa nehnevaj za to na mňa, no. Poď. Chodí tanca, boj zatýkať, Parko. Ešte sa vynkam, ja budeme tancovať, hej? Naozaj, tak Rožka zahrať. Rožka zahrať, ja nemám ani halier. Za to nič, páni muzikanti. Hrajte o placu, čo nestrajte vám za to volať, čo slúbim a nič nedám. No, hrajte, no. No. Veselo, nejaký fox, šikovný, no. No. Dávaj pozor, ale ty nedávaš pozor, ja nestancím s tebou. No pozri sa, takúto hambu mi spraviť. Počkaj, nedám ti na kávu za toto, aby si vedel, veď ja s tebou vybavrím, poď. Pomalu. Míšo, pomalu. Míšo, zbláznil si sa. No co kopeš. Míšo, no. Nekopaj, Míša, lebo budeš vidieť, čo ja tebe spravím. Budeš kopať, hej? No kopaj teda, no, kopaj, no. A ja viem, no, kopaj, hohaj. Míšo, no. Veď ty vieš lepšie ako aj, no. Doláme človeka. Klakni si, poznaj si klakni. No, na, tu máš cukru, na zožer. Proste mi nezožer tú unču, no.
Počkaj, si na to taká mrsná drevená. Ona, nehnevajte sa za to, deťurince, že je taký chudý, ale ja ho chovám čistou drevenou vatou. No, hop, a už sedím. No, Mišo, už ťa poznám. No, Mišo, Tak moje milé deťurence a vážené obecenstvo, ďakujem, že ste sa prišli na mňa podívať. Ja som vám odpočíval ako taký drak, skoro celých 20 rokov. A teraz Pán Boh vie, dokedy zase budem odpočívať. No len keď ste ma videli, keď ste ma potešili, dobre ste sa pobavili, deťurence moje, zboň sa tu, majte a na mňa spomínajte. Dovidenia. Za prvej Československej republiky nebol med. To nie. Vtedy bolo umenia žiť. Chodili sa po dedinách, žilo sa zo dňa na deň. Peniazy nebolo. No tak musíš povedať, že vás bolo veľa. Koľko vás bolo? Veď bolo... No boli sme 4 deti, ja som bol najstarší, celá ťarcha pripadla na mňa. Musel som ja robiť, no tak to sa nedalo. Chodili sme z Maringotky, mali sme 2, chodili sme s nima hrávať. No, kone ste mali čo? Mali sme kone, 2, chodilo sa z dediny na dedinu. Hralo sa, za čo sa dalo. Bolo to aj za zemiaky, aj za múku, aj za mlieko. A kto čo doniesol, hralo sa len, aby sa žilo. A pozdejšie, keď sme začali dospievať, som začal ja sa osamostatňovať. Už to začínalo byť lepšie. Okolo 30 rokov som už chodil potom zase. Väčšinou sa hrávalo pre školskú mládež. Večerné predstavenia sa robili večer a po obede sa robilo z dedín na deň školské predstavenia. Nebolo veľa, nezarobilo sa, ale predsa už tí decká boli tak navyknuté, Gašparko prišiel. A kde ma poznali, tak to už potom vedeli si sami riaditelia škôl a učitelia, tí si to už tak spravili, že no čo, decká peniaze nemali a nakoľko učitelia, tí predsa boli len štátni zamestnanci, tak sa to všade robilo paušál. Jak paušál? Že dohodli ste sa dopredu na nejaké sumy? Dohodli sme sa s riaditeľom školy a